nie je žiadna námietka, videli sme to pravdepodobne rovnako, aj keď poviem, že bodovanie boxu je veľmi zložitá záležitosť, keďže tých úderov tam padá naozaj veľa. Poďme sa ale pozrieť na zápas medzi Lukášom Kotlebom a Denisom Gonžilom. Povedali sme si, že zápas bude pre Gonžilu taký trošku s príchuťou iných pravidel, pretože on ako MMA zápasník si dnes vyskúša pravidla thajského boxu. Možno dojde aj na nejaký ten takedown, keď bude v problémoch, pretože na Lukáša Kotlebu prišli veľmi dobré správy, že je to veľmi nebezpečný, veľmi šikovný bojovník. Tak uvidíme, ako sa s tým popasuje Denis. Keď spomínáš Lukáša Kotlebu, to práve teraz vidíme na televíznych obrazovkách. Musíme povedať, že to je dvojnásobný amatérsky majster Slovenska v Muay Thai. To teda už o niečom hovorí. Vybrať si svoj thajský box premiérový proti takémuto stealthovi, to je naozaj veľká výzva. A Denis to asi ani moc nerieši, pretože chodí od zápasu k zápasu, zbiera tie skúsenosti na grapplingových turnajoch, na MMA zápasoch. A nebude to ani nejako riešiť, pretože je to mám taký pocit, alebo myslím si, pretože aj moji chlapci, ak idú postojový zápas, tak je to iba tréning. Áno, je to iba tréning, tak to určite bude vnímať aj Denis. V každom prípade Lukáš Kotleba, reprezentant Cerberus Gymu, pod trénerom Rastom Fraňom. A my už vidíme v klietke. Čakajúc na svojho súbera, mierí do svojho modrého rohu. No a malú chvíľočku si budeme môcť predstaviť aj Denisa Gonžalu. Tam už Jan spomínal, že Denis je síce vo svojom premiérovom zápase pod pravidlami thajského boxu, ale je to skúsený MMA zápasník v rámci amatérov. Má za sebou 16 zápasov, z toho 11 výher, 5 porážok. No a samozrejme má za sebou aj nejaké boxerské zápasy. Tam už odzápasil 8 duelov, z toho 7 víťazných a jedna porážka. Už ho vidíme na televíznych obrazovkách. Zamyslený, pokojný, ide si pre svoju premiéru. A vidíme tam v rohu Kamila Cibinského, čo je pre mňa taká zmena, keďže... Aj pre mňa, práve som teraz pozeral do papierov, že prečo tam vidím Kamila, nemal by som ho tam vidieť. Ja teda oficiálne mám napísané, že Denis je reprezentant Tomáš Bilišič Martial Arts a pod trénerom Tomášom Bilišičom, ale idem si ja rýchlo overiť, že či budeme hlásiť Kamila alebo Tomáša. Pravdepodobne došlo k nejakému prestupu. Tak sme si to s Kamilom rýchlo vydiskutovali. Dnes je tu Denis normálne za svoj domovský klub Tomáš Bilišič Martial Arts pod trénerom Tomášom Bilišičom, ale dnes mu bude sekundovať výpomocne Kamil Cibinský. Pred nami je tretí zápas na hlavnej karte, ktorý sa uskutoční podľa pravidel thajského boxu vo váhe do 76 kg. No a my si ako prvý predstavíme modrý roh. V tom už je pripravený reprezentant Cerberus Gymu pod trénerom Rastom Fraňom. Jeho aktuálna bilancia 13 výher a len 2 porážky. 17 rokov, 190 cm a 75,3 kg. Dvojnásobný amatérsky šampión Slovenskej republiky Muay Thai. Dámy a páni, za modrý roh Lukáš Kotleba! Na druhej strane skúsený MMA zápasník so svojou premiérou pod pravidlami thajského boxu.
reprezentuje Tomáš Bilišič Martial Arts pod trénerom Tomášom Bilišičom a Kamilom Cibinským. Jeho vek je 19 rokov, 186 cm a 76 kg. Dámy a páni, vicemajster Slovenska pod organizáciou Mamal za Červený roh Denis Gonžala! Hlavným rozhodcom tohto zápasu je Ladislav Molnár. Tak na tento zápas sa veľmi teším. Ty si ho aj spomínal, keď sme predstavovali 4 zápasy z tejto hlavnej karty. Tak uvidíme. V každom prípade veľmi rýchla kombinácia od Denisa hneď na úvod. Denis sa do toho pustil tak, ako je zvyknutý z MMA zápasov. Tak naozaj si chalani pustili z hurta do toho prvého kola. Tak sme videli, pekné náskočené koleno. Ktoré ale veľmi skúsenie Lukáš Kotleba ubránil a dokonca tým poslal svoj superak zemi. Nebol to KO úder. Veľmi pekná kombinácia, od Denisa. Krásny high kick. Vôbec by som nepovedal, že je to MMA zápasník, ak by som ho nepoznal. Naozaj krásny zápas. Ale na druhej strane aj Lukáš Kotleba veľmi pekne blokuje a vykrýva tie Denisové údery. A musíme povedať, že Denis tam naozaj poslal údery vo veľkej kadencii, strašne rýchlo za sebou. Takže veľmi pekný zápas. Vo veľkej kadencii a takisto aj v plnej sile, tak ako je zvyknutý z MMA zápasov. Máme tu time. Mám pocit, že to bolo... Bolo to presne to, čo si myslíš. Presne tak. Chcel som to pomenovať, ale bolo to podpas. Ale môžeme pokračovať. To bolo puštikom, že to nebolo také nejaké silové, skôr také tlakové. Ale predsa len bolo potrebné skontrolovať si to tam. Krásne tvrdé výmeny. Veľmi pekná zadná od Lukáša Kotlebu. Mám taký pocit, že na chvíľku Denisa dostala do problémov. Teraz háčik z prednej opäť. Máme tu ukončené prvé kolo, Janko. Ja za seba musím povedať, že je veľmi príjemné prvé kolo z pohľadu diváka. Určite sa so mnou zhodnú aj diváci pri televíznych obrazovkách, ktorí si zakúpili na platforme Octagon.tv pay-per-view. A ak sme sa toho ukončenia v predošlom boxerskom zápase nedočkali, tak je tu veľká možnosť, veľká šanca, že túto sa toho dočkáme. Ale musím teda povedať, že je tu možnosť z oboch strán, pretože Lukáš Kotleba tam naozaj minimálne dvakrát veľmi tvrdo zemnil svojho supera. Presne tak, stále je to 50-50, obidvaja majú veľmi tvrdé údery, púšťajú sa do toho hneď do začiatku. Už spomíname tie KO údery, musíme teda povedať, že Denis Gonžala naozaj blízko v poslednom svojom zápase, kde na tvrdé KO poslal k zemi veľmi skúseného borca Milana Umana. Tak uvidíme, že či sa to podarí aj dnes. V každom prípade musím povedať, že Lukáš Kotleba veľmi dobrý super. Tento matchmaking, aj keď podľa tých čísiel by sa to zdalo ako úplná šialenosť, je vyvážený a je to pekný zápas.
krásny high kick. Koleno naskočené. Tak toto koleno len tesne minulo svoj cieľ. A zápas graduje. Zápas graduje, je ešte lepší ako v tom prvom kole. Ak to takto pôjde ďalej, tak sa naozaj toho ukončenia dočkáme. Zatiaľ za mňa zápas večera určite, pretože aj v rámci tej predkarty, aj v rámci tých prvých dvoch zápasov, ktoré máme za sebou, toto je úplne najväčší adrenalín pre mňa. Veľmi pekné dni. Myslím, že v zruchových mikrofónoch môžu všetci počuť Kamila Cibinského s jeho typickým prejavom. Veľmi emotívny človek. Koučuje momentálne svojho zverenca Denisu Gonžala. High kick za high kick, ako sa povie. A opäť. My sme sa práve od jedného z organizátorov dozvedeli, že Denis Gonžala zobral tento zápas v thajskom boxe ako short notice. Nebolo to, že si to chceš nejak extra vyskúšať, ale zobral ho len pár dní pred zápasom, pretože Lukášovi Kotlebovi vypadol super. A Denis Gonžala povedal, tak idem, dám si thajský box, vyskúšam. A naozaj sa na tieto zmenené pravidlá oproti pripravil veľmi dobre. Máme za sebou Janko aj druhé kolo. Denis dokazuje, že má nie len tvrdé údery, ale aj tvrdú hlavu. V tomto kole mám taký pocit, že inkasoval trošku viac ako v tom prvom, ale stále stojí, stále drží na nohách. Lukáš Kotleba má taký menej zbesnený štýl, ale naozaj triafa presne a triafa tvrdo. To je vidieť aj pri tých high-kickoch, keď to síce to ide do bloku, ale proste to sú strašné momenty. A toto bol čistý high-kick, ktorý prešiel. Na nešťastie len tak prstami potvári Lukáša Kotlebu. Dnes sa len usmial, že nič, ide sa ďalej. A toto bolo to koleno, ktoré tesne minulo hlavu. Tam sme boli veľmi, veľmi blízko koncu. A tuto naozaj veľmi pekná zadná. Videli sme, ako Lukáš prikyvol. Áno, si to som ju. My vyháňame už sekundantov do svojich rohov. Pozrieme sa do tretieho rozhodujúceho kola. Zápas. Bol pravdepodobne už koniec, alebo teda veľmi blízko koncu. Ale Denis len stále potvrdzuje tvrdosť tej jeho hlavy. Bol trošku záklonne v tom momente, keď dostal ten úder. Možno to nebolo také tvrdé, ako ho to vlastne v rámci tej gravitácie v tom záklone ešte poslalo dozadu. Teraz mu klietka pomohla, aby nespadol na zem. V každom prípade ostal na nohách a my sa dívame na veľmi atraktívny postojarský zápas. A teraz Denis veľmi pekne trafil z jednej ruky. Veľmi tvrdé údery na obidvoch stranách. Posledná minúta do konca. Denis Gonžala mi svojím štýlom pripomína trochu Denisa Farkaša. Ale keď si to takto povedal, tak áno, je to niečo podobné. Aj podobne tvrdú hlavu. A teraz prišiel ten calf kick. Calf kick, ktorý naozaj bolo cítiť až tu. Do Denisa nič nezastaví. Krásny zápas, priatelia. Ja dúfam, že to, že dnes je v televízii UFC, neodradilo ľudí, aby si kúpili na Octagon TV tento prenos, pretože naozaj, wow, toto zápas, ktorý určite stál za tie peniaze. Pekný overhand.
naše kotlovy. Posledných 10 sekúnd. Ešte zo sebe naozaj dajú všetko, ale vidíme, že Fony špatný Lukášovi Kotlebovi. Wow! A pravdepodobne ten zápas aj vyhráva Lukáš Kotleba. Celkom zaslúžene sa chlapi teraz objali, ukazujú si rešpekt, ako to má byť v bojových športoch, tak to sa mi to páči. Neuveriteľný zápas. Tiež to vidím na strane Lukáša Kotlebu, vďaka presnosti, vďaka tým úderom, ktoré naozaj triafali svoj cieľ. Keď z toho prvého pohľadu Denis Gonžela vysielal tých úderov v tej prvej polovici zápasu určite oveľa viac, ale naozaj myslím si, že Lukáš Kotleba bol presnejší, tvrdší v tých úderoch, technickejší. Tak uvidíme, ako to nabodujú rozhodcovia. Dámy a páni, skôr, ako si vyhlásime výsledok tohto zápasu, tak vás poprosím o naozaj veľký potlesk pre oboch borcov, ktorí ukázali tvrdú hlavu, tvrdé údery a tvrdé srdce. No a víťazom tohto zápasu v pomere 3-0 na body sa stáva roh modrý Lukáš Kotleba!